Ja som navrhol, že 20, 20 a 20. A máme 4 jedla. 4. Ale pýtam sa chalošov. Ty máš rajón. Nemáš Ja rajón? trošku som sa chcel tu. Trošku, dobre. Tak trošku sa infiltruj. Tak Tak, počúvaj. no tak jemne. No, koľko máme? Máme 40 ľudí a 4 jedla. 40 deleno 4 je 10. Tak ale čo keď... vypriemerované. Čo keď? Čo keď Keby náhodou všetci budete rezeň a nikto nebude chcieť... Veľmi jednoduchá odpovede na toto. Není hanbou v reštaurácii, viete, čo spraviť? Prepáčte, rezeň sa vypredal, je tak výborný, že sa vypredal, musíte dojsť zajtra na ňo a spravte si rezerváciu. Presne tak. A napíšeme vám a budeme s vami počítať, ale máme výbornú sekanú, máme výborný rýžový nejaký a predávaš to, čo je. Rozumiete tej filozofii? Takto to funguje rozumiem, nie, ale... že v jedálniach, nie, že v bistrách, ale funguje to aj v najlepších reštauráciách. A vieš, ak funguje myseľ zákazníka? Chcem to, čo nemôžem mať a chcem ísť tam, kde sa neviem dostať.